Toto sa fakt oplatí. Ak miluješ tekutú licenku, bronzer a rozjasňovač, ale nebaví ťa si ich kupovať za fakt vysoké ceny, tak ti odporúčam Farmacy, ktoré sú viac cenové dostupné ako tie predražné produkty. Veď teraz máme set 2 za 15,39. Máme veľmi veľa odtieňov a strašne rýchlo sa vypredávajú. Kvalitou sa dokonca podobajú na Charlotte Tilbury, pretože sú vyrábané v tej istej firme. Máme aj novinky rúžov, farbu si každý zamiluje a sú naozaj syté tie farby a kvalitné, naozaj vydržia. A keď sa zaregistruješ, nielenže získaš 23% zľavu, ale získaš aj nárok na štartovacie balíčky. Teraz sú v setoch za výhodné ceny. Máš tam top produkty Farmacy, ktoré si môžeš hneď odskúšať, jak ti prídu. A keď nakúpiš za 50 bodov, získaš 10 eur späť do Farmacy peňaženky. To sa fakt doplatí. A keď si objednáš balík za 50 eur, získaš takýto krásny darček len za 1 cent. Tak neváhaj a poď sa registrovať.